Zdravím, na Slimecrafte sme aplikovali nový ochranný systém pre vaše stavby. Ide o tzv. Climy. Oproti starému systému ochrany je oveľa jednoduchší, praktickejší a nezaťažuje toľko server. Ďalšími výhodami je, že cudzí climb vás neobmedzuje v pohybe, no nemôžete v ňom stavať, liať vodu, sadiť stromy, otvárať truhlice, hýbať s páčkami a všetko ostatné, pokiaľ vám kamarát nedá práva. Automaticky vám ochranu vytvorí vertikálne od bedrocku až po vesmír. Funguje následovne. Pre označovanie sa tentokrát používa zlatá lopata alias Golden Shovel. Klikneme pravým tlačidlom myšky a objaví sa nám ohraničenie z jednej strany. Diagonálne prejdeme na opačnú stranu pozemku, ktorý chceme ochrániť a zasa stlačíme pravé tlačidlo myši. Takýmto spôsobom sa vytvorí ochranná zóna, ktorá je takto pekne viditeľná. Pokiaľ chceme ochrannú zónu zväčšiť, stačí pravým tlačidlom myši kliknúť na niektorý z rohov. Následne zmizne ohraničenie pozemku a my sa presunieme na bod, kam chceme pozemok rozšíriť. Pokiaľ zasa klikneme pravým tlačidlom myši s lopatou na zem, pozemok je zasa zväčšený. Nejako takto. Pokiaľ chceme zistiť, či na danom mieste už existuje nejaká chránená zóna, klikneme pomocou paličky alias stick pravým tlačidlom na zem a tá nám povie, či sa tu už nejaký climb nachádza a v akej rozlohe. Nejako takto. Zmazanie ochranných zón funguje dvomi spôsobmi. Pokiaľ chceme zmazať len určitú zónu, vstúpime do nej a zadáme príkaz zrušiť z climb. Konkrétne príkaz. Treba zasa potvrdiť príkaz. Pokiaľ chceme zmažať všetky zóny, zadáme príkaz zrušiť zóny a všetky zóny sa nám vymažú. Máme zasa plný počet blokov. Robím si ešte raz zónu. Čo sa týka práv pre kamarátov, máte možnosť z týchto. Ak chceme kamarátom umožniť používanie páčok a prepínačov, vstúpime do daného climbu a napíšeme príkaz access trust a meno hráča. Príkaz konkrétne. Môžeme skúsiť vstúpiť. Funguje. Pokiaľ chceme, aby mohol využívať naše PC a otvárať chesty a zároveň aj používať páčky a prepínače, napíšeme príkaz container trust a meno hráča. Konkrétne príkaz. Môžeme skúsiť. Funguje. Ak sa rozhodneme, že hráč môže na našom pozemku čokoľvek zmeniť, budovať alebo búrať, použijeme príkaz trust a meno hráča. Skúsime. Funguje. Ak vás hráč nejakým spôsobom nahneval alebo zneužil vašu dôveru, stačí vstúpiť do daného chráneného územia a zadať príkaz untrust a meno hráča. Môžeme vyskúšať. Nefunguje. Pre zmazanie všetkých práv na všetkých chránených územiach slúži príkaz untrust all. Základom je ale vždy stať v danom climbe, na ktorý dávame práva, pretože ak stojíme mimo, automaticky systém pridelí práva na všetky climby. Na začiatku hry máte k dispozícii možnosť ochrániť si 2288 blokov, čo je štvorec o rozlohe cca 50x50. Výhodou je ale, že za každú poctivú odohranú hodinu získavate navyše 100 blokov na ochranu.
Postupne sa môžete takto dopracovať až na 12 288 chránených blokov. Pokiaľ by vám to ale nestačilo, alebo si myslíte, že vám dlho trvá získať plný počet chránených kociek, je tu možnosť prikúpiť si ďalšie bloky v našom virtuálnom obchode s vami. Ak sa rozhodnete postaviť nejakú veľkolepú stavbu, je tu možnosť požiadať administrátorov o tzv. Partnership, kde vám pridelíme chránený región. Všetky podmienky nájdete na Slimecraft EU Partnership. Hlavnou podmienkou je ale mať stavbu aspoň z polovice postavenú. Posledná vec, ktorou sa s vami rozlúčim v tomto tutoriáli je, že admini vám nevedia pomôcť vo vytváraní ochranných zón, takže je to len na vás. No je to naozaj jednoduché. Good luck, Slimecraftiaci!